Novinkou tohto ročníka fotosúťaže Bratislavskej župy je, že bude aj ekologická. Okrem rozprávkových zákutí môžu fotografii ukázať aj tie menej pôsobivé a zanedbané. Ak to bude možné, dobrovoľníci v spolupráci s Bratislavským okrašľovacím spolkom a Bratislavským samosprávnym krajom ich potom práve vďaka fotografom dajú tak povediac do poriadku. My máme vlastne každý rok projekt tzv. Jarné okrašľovanie mesta, kde v starom meste zveľaďujeme zanedbané plochy. Realizovali sme napríklad výsadbu na Hodžovom námestí, realizovali sme výsadbu pred Slovenskou národnou galériou na Razusovom nábreží a takisto napríklad veľa dobrovoľníckej práce sa odpracovalo na mestských hradbách v Bratislave. Ja si veľmi dobre pamätám, keď sme otvárali prvé ročníky tých súťaží, tak išlo o to, že ukážeme ľuďom, že Bratislavská župa je atraktívna aj cez víkend, že netreba chodiť do Rakúska, netreba chodiť mimo tejto župy, že sú tu krásne miesta, ktoré treba vidieť. No tak teraz to už nebude len o tom, že čo treba vidieť, ale aj miesta, ktoré treba chrániť, prípadne zveladiť. Súťaž bude prebiehať od 1. apríla do 15. mája. Svoje diela môžu fotografickí nadšenci prihlásiť na portáli www.ephoto.sk. Smerujeme toto k tomu, že nech nám vlastne všetci tí, ktorí sa do súťaže prihlásia, posielajú fotografie, tak aby sme si potom urobili obraz o tom, čo v Bratislavskom kraji z hľadiska životného prostredia alebo kvality života máme. Súťažiaci však môžu do súťaže prihlásiť iba 3 fotografie a pretože je fotosúťaž tento rok spojená so starostlivosťou o životné prostredie, víťazné fotky sa stanú súčasťou expozície na Medzinárodnom filmovom festivale Ecotop Film. Posledný májový týždeň od 25 do 29 od pondelka do piatku prebehne naraz v Bratislave aj v Banskej Bystrici a potom na jeseň od zhruba polky septembra do až Vianoc pôjde túr krajské mesta a túr okresné mesta. Organizátori považujú tradičnú fotosúťaž za dobrú formu propagácie bratislavského regiónu. Práve ona by vraj mohla do kraja vín, husaciny a jablkových špecialít prilákať o mnoho viac turistov. Verím však, že v BSK je naozaj viacej tých krajších oblastí ako tých, ktoré budú negatívne pre Bratislavčanov a okolie. O najlepších fotografiách bude rozhodovať 5-členná odborná porota, ktorej súčasťou sú napríklad profesionálni fotografi Filip Vančo a Monika Kováčová, vrátane riaditeľa Ecotop filmu Petra Líma. Tých najlepších odmenia tabletmi, prehrávačmi alebo víkendovým pobytom.